Poznáte to. Objavili ste v obchode bicykel v super akcii, ktorý musíte mať. Alebo na webe ponuku, ktorá sa neodmieta. Okamžite kupujete. No ale problém. Na karte nemáte dostatočný limit. Našťastie máte Georgia, ktorý vám s tým rád pomôže. Poďme na to. Prihláste sa do Georgia. V menu kliknite na kartu, ktorej chcete zmeniť limit. Kliknite na kartové limity. Tu si môžete vybrať, či chcete zmeniť limit na výber z bankomatov, platby u obchodníkov, platby na internete či celkový limit. Postup je vždy rovnaký. Vyberte si limit, ktorý chcete zmeniť a nastavte limitnú sumu. Transakciu podpíšete cez mToken alebo SMS kľúč a hotovo. Limit ste úspešne zmenili a môžete slobodne nakupovať. Alebo naopak, limitom sa ustrážite, aby ste nenakupovali či nemíňali príliš. To už nechám na vás. Dôležité je vedieť, že s Georgiom si nastavíte všetko presne tak, ako práve potrebujete.